Vítajte v Pomáhajbo! Aj vy túžite jazdiť v aute, z ktorého sa voľne počas jazdy môžete pozerať na nebo a hviezdy. To by bolo skvelé. Vždy by som si so sebou zobral aj svoj Hubbleov teleskop. Chceli by ste, aby vám vlasy počas jazdy autom voľne viali vo vetre. Mali ste pocit slobody a cítili ste sa, že nešoférujete, ale ste niekde v prírode. Byť tak chvíľu Marlene Dietrich. Toho nepoznám, ale máme pre vás pripravené riešenie, pretože je tu Karči a Lajči. Lajči, to je ale náhoda. Za nami stojí moje auto. Nič nie je náhoda. Uvidíte už o chvíľu. Karči, hovorí ti niečo slovo kabriolet? Má to niečo spoločné so srdečným záchvatom? Ale kdeže? Nie kardiolet, ale kabriolet. Bádam v mysli, ale veru neviem, nie? A pritom také jednoduché. Kabriolet je auto bez strechy. Lajči, a nemýlim sa, keď poviem, že to chceš urobiť na mojom aute? Veľmi správne, Karči. Lajči, ale veď to musí byť predsa komplikované. Na to iste potrebujeme strašne veľa pomôcok. Ale kdeže? Pritom stačí tak málo. Potrebujeme iba jednu karbobrúsku s točivým momentom 87 000 nanometrov na kilowatt-hodín. Ďalej, zopár diamantov z náhrdelníka Liz Taylorovej, ktorý mala na sebe pri odovzdávaní Oscarov v roku 1976. Bože môj dobrý, tých diamantov sa mi v pivnici vála plno, ale ani jeden som nezobral so sebou. Nezúfaj, Karči. Moja svokra bola nedávno u doktora a zopár ich vyčurala. Tak som ich hneď namontoval na čepeľ karbobrúsky. To mi ale odľahlo. A ďalej je postup veľmi jednoduchý. Uvidíte už o chvíľu. Také jednoduché. Skvelé, Lajči. Odteraz si so sebou vždy do auta zoberiem aj svoj obľúbený Hubbleov teleskop. Lajči, ale čo budem robiť, keď bude pršať? Ty si chcel kabriolet? Tak mi tu nekňuč. Prepáč, Lajči. Nevadí. Na budúce si ukážeme, ako počas jazdy brazílským pralesom čo najúčinnejšie odstrániť anakondu z vašeho kabrioletu.